Čaute všetci, zdravím vás v ďalšom dieli z hry Shakes and Fidget. Takže toto je 5. diel, no a my sme teraz na svete 2, kde máme účet Vočicu. To level 226 a je to fajný účet, fajný gun má, aj štít, diabelský, fajný účet. Dobre, my sa pozrieme na podzemie za chvíľku, dáme si quest, máme po hospode. Tak sa dať na to. No sa vylepšíme trošku. A vydržím, mám väčšiu jak toto, no dobre. Takže počkáme si na toto. A ideme, alebo dáme na tohoto skôr. No a my ideme na svet 1, kde máme účet IVV, level 242, kúzelník. No a tu si pozrieme, čo tu máme. Nič. Nič. Arénku si dáme. Je dole. Dáme si. Ani tu nemáme quest. Dneska som akýsi rýchly. No a tak skúsime podzemko teda. Belzebos. Je to dobré, keby ho dáme. Pochybujem. Že nič. Dáme si tu hliadku. 21-29, to je dobré. Na 13 sekúnd ideme tam a teraz ideme na S11, kde máme postavu Hunterka, level 35. Asi niečo vylepšíme a pôjdeme skúsiť podzemko. Čo tu máme za poštu? Netvor. Konoha. Ešte nám sa na to. No tak skúsime si koho. Asi ty golem. Hruz na tarantuly. No vyhýbať sa nemusela. To aj dáme teda. Tak jasné, že sme ho dali. Prečo nie? A my ideme tu na to podzemko. Kritik. Ďalší kritik. Zablokovaný. Ďalší kritik. On mi hodí kritik. Ďalší kritik. Ďalší kritik. Normálna rana. Zablokovaný. No tak to asi nedáme. Kritik. Kto vyhráva? Diča? Nie. Peklo. Asi arénku ešte. Skoro ma dal, ale nedal. Dá si to podzemko? Máme si hliadku a ideme na svet 16. Počkaj, nie, toto máme ešte 11. Toto na svet 16. Kde máme postavu Special Ops. Level 120. No, debilina. Vyhodíme. Si tam nechám, dám potom do veže. No a vyskúšame toto. Jo, môžeme ísť na podzemko. Bol by som rád, keby sme ho dali. No a skúsime tohoto mimozemšťana.
knižnica. Jo, by sme mohli dať. Takže sme ho nedali. Ozzyhoz vyskúšame lamku. Ktorú sme určite dali. Drevo. Dobre, dáme si ešte quest. O, inteligencia 235, tam máme 221, to je lepšie. Odklikneme si toto. O, dobré. Dáme si hliadku. A ešte sa kúkneme na S17. A sme ešte dneska neboli. Takže som zvedavý, ako to tam vyzerá. Čakáme, kým sa nám to načíta, že? No už to je. Odklikneme hliadku. A je to 32 hub, ktoré som si našetril. Nepil som ani raz. No pozrieme si, čo tu máme. Že tu to nič. 31 10 až 40. Vydrž. To je fajné. Vydrž 9. To si kúpim. Takto. Dáme si arénku. No sme ho nedali. Zaujímavé. No a dáme si quest. Pošta. Cech. Vidíte, ako mám to toto také dobugované, že undefinite. A keď napríklad kliknem na toto hráča, takže akcie nebolo možno previesť. Asi sa vám to stalo aj vám niekedy, ale to je jedno. Vyserem sa na to. No a to by bolo asi z dnešného dielu všetko. Uvidíme sa v ďalšom dieli. Ahoj.